Ahojte, moje meno je Jakub. A ja som Katka a my ťa vítame pri podcaste Medina očami medikov. Medina očami medikov. Je až prekvapujúce, koľko možností má študent po vyštudovaní vysokej školy v oblasti medicíny. Už sme si prešli jednu z možností, čo je atestácia, napríklad zára. Prešli sme si zároveň tú kombináciu byť interný doktorant po skončení školy, no ale možností je predsa len viac, ako sa len zdá. No a o tom nás presvedčí aj dnešná hostka, pani prodekanka, profesorka, doktorka Ingrid Hodorová, filozofie doktorka. Je profesorkou anatómie, histológie a embryológie, prednostkou Ústavu anatómie a prodekankou pre pedagogickú činnosť na Lekárskej fakulte UPŠ. Dobrý deň a vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň aj vám. Katka a Jakub, ďakujem vám veľmi pekne za pozvanie. My ďakujeme, že ste prišli. Výber medicíny a ďalšie pôsobenie. Ako ste to vnímali vy, pani prodekanka, na úplných začiatkoch vašej cesty, keď ešte ste možno len snívali o tom, že sa vyberete cestou medicíny? Čo bolo to, čo vás naviedlo na tú cestu? Jakub, máte pravdu, bol to pre mňa obrovský sen. A takým kľúčovým momentom sa pre mňa stal pobyt v nemocnici, keď som spadla na lyžiach a musela som podstúpiť operáciu kolena. Tak vtedy som si povedala, že naozaj ja chcem byť tou lekárkou. Mala som vtedy asi 10 rokov. Pri samotnom štúdiu medicíny som zistila, že to nie je len o učení sa, ale takisto je to o tom stať pri človeku v tých najťažších chvíľach a pomôcť mu. Táto kombinácia ma úplne pohltila a priviedla ma až sem. Bohužiaľ, nebolo mi dopriaté vykonávať tú klasickú klinickú medicínu. Pôsobím na teoretickom ústave, ale som za to veľmi vďačná, pretože je to hlavne tá práca so študentami, ktorá ma veľmi naplňa a baví. Pôjdeme na začiatok vašej cesty. Dnes, keď si študent vie jedným kliknutím zistiť a dokonca pomocou AI porovnať všetky dostupné informácie a na základe toho si vybrať, čím sa vtedy, keď ste si vyberali jednotlivé fakulty, vedeli najviac viditeľniť alebo zaujať študentov. Prečo vás oslovila práve naša? Výber školy bol kedysi úplne iný ako je dnes. Máte naozaj pravdu, že študent vtedy nemal možnosť si preklikať stovky stránok, porovnávať fakulty cez rôzne rebríčky a pýtať sa AI na výhody a nevýhody ktorej či tej školy. Rozhodovanie stálo hlavne na osobných preferenciách, teda na tom, čo človek chcel študovať a takisto aj na reputácii danej školy a taktiež aj na príbehoch, ktoré sú študenti medzi sebou odovzdávali. Samozrejme, ako som už uviedla, nemožno porovnávať súčasného študenta s tým v mojich rokoch. Ten v mojich rokoch nemal mobil a nemohol si za pár sekúnd získať také obrovské množstvo informácií, ku ktorým sa má možnosť študent dostať dnes. Treba povedať, že aj vtedy si študenti vyberali lekárskú fakultu. Mohli si vybrať lekárskú fakultu buď v Košiciach, v Martine, v Bratislave, taktiež mohol ísť aj študovať na lekárskú fakultu do Čiech. Avšak tá geografická blízkosť mala vtedy svoj význam, takže ja som sa rozhodla pre Košickú lekárskú fakultu. Pomenuli sme dostupnosť informácií, ale v čom ešte bolo študovať iné v tom čase medicínu, ako je to možno teraz? Čo vidíte každý deň? Aké sú také najväčšie rozdiely, ktoré vnímate? No, najväčšie rozdiely, tak to štúdium bolo naozaj náročné. Boli to hrubé knihy, bolo to množstvo poznámok z prednášok, zo seminárov a z praktických cvičení. Taktiež to bola aj klinická prax. Keď si viete predstaviť napríklad, pamätám si prednášky z anatómie, tak na prednášky z anatómie prichádzali vtedajší vyučujúci, teda profesori a docenti s tými plagátami, čo nám visia na stenách. Na stenách, teda v priestoroch Ústavu anatómie, ktoré sú teraz zarámované. A prednáška prebiehala len na tom jednom plagáte. Z každej prednášky, ktorá trvala asi 1,5 hodiny, tak ako je to teraz, som zapísala takých 6
A4 strán. A keď to čítam aj teraz, má to krásnu logiku, je to veľmi pekne napísané obsahovo, ale vtedy som nerozumela naozaj ničomu, lebo na tom jednom plagáte človek si nevedel to všetko predstaviť. A ako to bolo urobené, že tam dovidel na ten jeden plagát aj zo zadu študent? No, v prvom rade nás nebolo až toľko. Viac menej, my sme ani sa asi nesnažili dovidieť. My sme sa snažili zachytiť si každé jedné slovo, každú jednu vetu, aby ten daný obsah mal zmysel. To bolo pre nás také prvoradé. Čiže v tej miestnosti bolo naozaj ticho, lebo každý si chcel zaznamenať slova prednášajúceho. A v čom ešte to bolo možno odlišné? Okrem toho prednášania, ako možno vyzerala tá klinická výučba? Tak tiež ste chodili už ako my za pacientmi? Áno, samozrejme, tiež sme chodili. A klinická výučba prebiehala obdobným spôsobom, ako vlastne určite teraz. Neboli sme rušení mobilmi, teda mohli sme sa plne sústrediť na tú klinickú výučbu. Nič nás nejak nevyrušovalo vo vreckách, plášťoch, ako je to teraz. Čiže boli sme stále sústredení na tú danú tému. Ja vidím v tom takú jednu veľkú nevýhodu, by som povedala, že študenti majú ako keby dnes dva svety. Majú ten offline svet a taký online svet. A fakticky to je pre nich veľmi zložité a podľa mňa nie že zložité, ale náročné koncentrovať sa. S tým máme určite veľmi veľký problém a to sledujeme aj na sebe, že dať pozornosť niečomu viac ako hodinu, už keď máme prednášky, sme mali 3-hodinové, tak to už sa nedá pozorovať a dávať pozor. Súhlasím s vami, 3-hodinová prednáška je určite náročná. Vyskúšala som si to sama cez to covidové obdobie, keď som si chcela potom jednu prednášku vypočuť, tak som si povedala, že naozaj ten študent mal čo robiť, keď si musel vypočuť niekoľko prednášok za jeden deň počas toho covidového obdobia, čiže to bolo náročné. Ono to je aj skok, že sme naučení na gymnáziu dávať pozor 45 minút, potom máme nejakú pauzičku a teraz zrazu príjeme na vysokú školu a teraz 3 hodiny máme počúvať masy informácií. Áno. Ale akože všimli sme si tú takú rušivosť tých študentov, že nie len ten skok, ale aj to, že a tu popozerám niečo, tu toto a potom vyrušujú. No, je to také, no. Keď ste mali nejakú absenciu, dneska vám dajú robiť prezentácie a vieme urobiť nejaké semináre a všetko urobíme pomocou AI. Ako to fungovalo vtedy možno? Vtedy normálne prezenčne si človek prišiel nahradiť to praktické cvičenie. Čiže tá náhrada bola prezenčná. Musel prísť na náhradu. Asi to bolo aj možno dostupnejšie, keď až nebolo tak veľa. Áno. Že bolo aj dostupnosť možno tých... A dnes si vieš prezenčne nahradiť. Ale už keď tam nechceš prísť, tak už tam neprídeš. Keď sa posunieme ďalej, aké boli vaše obľúbené predmety? Alebo naopak, ktoré boli zase také, ktoré vám až tak nepadli? Tak samozrejme, Anátka bola môj obľúbený predmet, lebo to bolo niečo hmatné a čo si človek vedel predstaviť. Takisto som mala veľmi rada aj farmačku. Mala som rada aj gynekológiu a neurológiu. A ktoré vám tak nesadli úplne, že tie by ste si už nezopakovali? To neviem povedať. Tak tá patologická anatómia vtedy bola pre mňa naozaj náročná. Bolo to množstvo informácií, ktoré sa človek musel vlastne naučiť a mali sme veľmi prísnych profesorov, teda zvládnutie toho učiva nám všetkým dalo zabrať. Ale sme tu, zvládli sme to. Keby ste sa mohli nejako zhodnotiť, patrili ste viac k takým tým poctivejším študentom, ktorí sa pravidelne pripravovali, vždy boli prví v rade a vždy sa hlásili, alebo takým, ktorí mali vo vrecku vždy už, povedzme od starších študentov, nejaký získaný test? Tak ako každý študent, a ja som občas hľadala nejaké skratky, ale určite som nepatrila k tej skupine študentov, ktorá si myslela, že cez rôzne zlepšováky prejde učiteľom cez rozum. Ja si myslím, že pre štúdium medicíny je potrebná tá poctivá príprava. Že potom sa vám to vráti. Nás to dobehne. Určite. V dnešnej dobe je na fakulte presila žien nad mužmi. Hovorí sa, že medicína je prefeminizovaná. V štatistikách vládnu ženy nad mužmi, čo sa týka všetkých alebo takmer všetkých vysokých škôl.
Bolo to tak aj po minulé roky? Lebo z jednej strany ma teší, že ženy majú rovnocenné postavenie ako muži. Ale nepozeralo sa predtým na postavenie ženy ako doktorky inak? Napríklad taká fáma, že chirurgia je len pre mužov. Lebo počuli sme rôzne skúsenosti. A keď som ja začínala, tak určite ženy na fakulte neboli tiež menšinou. My napríklad v krúžku sme mali len 4 chlapcov, ale nebolo vždy úplne samozrejme, že môžu pracovať aj v tých najnáročnejších odboroch, ako napríklad chirurgia. Postupne sa to menilo, hoci stereotypy občas pretrvávali, no my ženy sme si nakoniec svoje presadili. Myslím si, že ja som toho príkladom. Dnes ma teší, že ženy tvoria väčšinu študentov a že máme rovnocenné postavenie v každom odbore. Ukazuje to, že medicína je čoraz otvorenejšia a taká spravodlivejšia. Stretávali ste sa možno niekedy s takým nejakým nedocenením žien? Nie, nikdy. V medicíne? Nie. Nie? Takže ono to možno viac sa o tom rozpráva, ako realita je. Alebo máte len pozitívnu skúsenosť? Mám pozitívnu skúsenosť. To nás teší. To nás veľmi teší. Že ste nemuseli ničím takým horším prechádzať. Úspešne ste vyštudovali medicínu. Áno. Keď poslucháč počúval minulý podcast, tak sa dozvedel, že ste sa na medicínu dostali až na druhý krát. A to ste už nám spomenuli. Ale keď ste vyštudovali, tak kam viedli vaše kroky? Nad čím ste rozmýšľali? Aké možnosti sa vám otvorili týmto? Tak štúdium medicíny som ukončila v roku 1996 a vtedy neviem, ako to bolo, ale boli také, by som povedala, limitované miesta pre začínajúcich lekárov a všetci sme chceli ostať v Košiciach, to je pravda, že nechceli sme ísť do iných menších nemocníc a mne sa nepodarilo získať miesto v Košiciach, ale moje kroky viedli do psychiatrickej nemocnice v Prešove. Tam som začínala a zotrvala som tam do narodenia môjho prvého syna. Potom po materskej dovolenke, keďže sme sa už presťahovali mimo Košic, pre mňa sa mi zdalo veľmi ďaleko cestovať, bolo to asi 45 kilometrov do Prešova a preto som prijala ponuku nastúpiť na ústav anatómie a túto prácu som si potom zamilovala. Máme rôzne typy študentov, niektorí už nastupujú na školu s tým, že áno, ja budem neurochirurg, alebo viem, ja budem endokrinológ, alebo kožný. Vy ste už počas štúdia vedeli, čím chcete byť, alebo sa to tak kreovalo? Nemala som takú vysnívanú atestáciu, ale po každej skúške z neurológie som povedala, ja budem neurológom. Po skúške z psychiatrie som povedala, byť psychiatrom by tiež nebolo zlé. A takto sa odvíjalo. Po skúške z detského lekárstva som si povedala, a ja budem detský lekár. Áno, bol mojím snom pracovať niekde na klinike, byť niekde v nemocnici a pomáhať vlastne ľuďom. Naozaj bol to môj sen, ale niekedy sa sny menia. Takže zámer ste mali a boli ste otvorená všetkým možnostiam. Áno. Spomínali ste, že ste nastúpili na ústav anatómie a vlastne tú lásku k anatómii. Ako ďalej pokračovala cesta na lekárskej fakulte? Tak na tom ústave anatómie som si prešla všetkými funkčnými miestami vysokoškolského učiteľa, teda pôsobila som najprv ako asistent, potom odborný asistent, neskôr ako docent a potom ako profesor. Čo sa týka takých akademických pozícií, tak bola som členkou Senátu a teraz som prodekankou pre pedagogickú činnosť pre 1. a 3. ročník. Všetkými týmto si postupne prejdeme, lebo máme pre vás pripravené otázky na jednotlivé veci. A ja by som plynule prešiel k ďalšej kapitole. Anatómia, anatómia a v neposlednom rade anatómia. Žijete anatómiou, pani prodekanka? Áno, dá sa to tak povedať, že naozaj skutočne anatómiou žijem. Je to základ medicíny a čím viac ju poznáte, tým lepšie rozumiete ľudskému telu. Ale zároveň je fascinujúce, že aj po rokoch vás stále niečo prekvapí a chcete sa naučiť niečo nové. Verím, že sa nenahnevate, že som tak pomenoval túto kapitolu, ale viac menej aj celý náš rozhovor sa bude viesť v takom anatomickom duchu a myslím, že s vami si každý hneď spojí anatómiu. Keby ste mali porovnať anatómiu s takými inými predmetmi, aké má výhody tá anatómia oproti ním a naopak, čo je jej takou slabinou? Tak obrovskou výhodou anatómie je, že vás učí vidieť ľudské telo ako celok. Chcete poznať jeho logiku a prepojenia, čo je základ pre ďalšie klinické odbory. Na druhej strane si povedzme úprimne, nevýhodou je, že je hltač času. Musíte si vedieť sadnúť a naučiť sa pomerne veľké kvantum učiva. Ale potom, keď máte kvalitný teoretický základ,
viete z neho ťažiť aj v klinických predmetoch, pretože sa mi stáva teraz, že keď stretávam lekárov, bývalých našich študentov, tak mi hovoria s úsmevom na tvári a spomínajú na to, ako im anatómia v práci pomáha. A to ma veľmi teší. Moja mama hovorí, že anatómia je taký predmet, že sa musí 10 krát naučiť, 10 krát zabudnúť a potom možno bude človek niečo vedieť. Má pravdu. A ono, možno tí prváci ešte v tých prvých ročníkoch nedocenia kvalitu tej anatómie a ani kvalitu, ale skôr by som povedal tú cennosť tej anatómie. A fakt to potom prichádza v tom 3. 4. ročníku, kedy navazujete na teoretické znalosti, už tú prax, kedy povedzme ten nervus medianus, keď prechádza tadiaľ a zrazu máte pacienta, ktorý vám príde s karpálnym tunenom, tak to už nie je len nerv, ktorý niekadiaľ ide, ale viete, že už to má takúto klinickú informáciu a to pre toho študenta je to také zaujímavé. Určite a ešte tá anatómia má ešte takú ďalšiu takú výhodu, že počas toho praktického cvičenia je tá celá skupina viac menej spolu a spolu vlastne zdieľa ten príjem informácií a spolu sa tí študenti snažia naučiť niečo nové. Je toho veľa, obetujú tomu veľa času, ale naučí ich takej tej systematickej práci tá anatómia. A tak ako hovoríte, je to v prvom ročníku, oni to nemôžu porovnať s inými predmetmi, môžu to porovnať len s predmetmi, ktoré majú v prvom ročníku. A potom tí študenti z vyšších ročníkov, tak ako dnes mi povedal jeden tretiak, ktorý prišiel na pitevný týždeň, že ja som musel tu prísť, lebo mne tá anatómia chýba a chcel som to znovu pocítiť na vlastnej koži a vrátiť sa tu sem medzi vás. Tak to bolo také pekné. Ja len tak možno odbočím. Viem, že napríklad na 3. lekárskej fakulte v Česku je tá anatómia posunutá až do 3. ročníka, že oni si najprv prejdú akoby tými biológiou, biochemiou, až potom fyziológiou, až potom idú na tú anatómiu, že či to má nejaký, určite to asi má nejaký logický základ, keď si to tak vypracovali, ale že či vy v tom vidíte nejakú logiku. Tak všetko má svoje výhody a nevýhody. Niekedy, áno, som sa pristihla, že čo keby tá anatómia bola až v 2. ročníku, že ten študent by sa adaptoval ten prvý rok na to vysokoškolské štúdium. Ale na druhej strane prichádzajú k nám veľmi šikovní mladí ľudia, ktorí tú anatómiu hravo zvládnu aj v tom 1. roku štúdia. Takže ja by som to nenechávala na tie vyššie roky štúdia, pretože tam zase prichádza patologická fyziológia, patologická anatómia, čo si myslím, že sú tiež náročné predmety. A niekde to majú, tuším, aj spojenú tú anatómiu spolu s histológiou a embryológiou. A majú z toho jednu skúšku. Asi je to na lekárskej fakulte dvojke. Na dvojke. Na ostatných fakultách je to oddelené. A ja by som to nechala oddelené zatiaľ. Dobre, to ma len tak akože zaujímalo. Od roku 2016 ste sa stali prednostkou Ústavu anatómie. Čo všetko musí človek spĺňať, aby mohol zastávať takýto post? Asi základným predpokladom je aj to, že človek už musí vedieť anatómiu na nejakej úrovni, ale nehovorím, že úplne, pretože tú celú anatómiu sa podľa mňa nenaučí dopodrobna nikto. Ale samozrejme, určitá úroveň tu musí byť. A človek sa prednostom nestane len kvôli odbornosti, ale takisto podľa mňa sú dôležité skúsenosti a takisto schopnosť viesť tým, organizovať výučbu a celková práca so študentami. Výber prednostu prebieha rovnako ako výber iných prednostov, teda cez odborné hodnotenie a výberové konanie, takže rozhoduje kombinácia vedomosti a osobnostných kvalít. A kto o tom rozhoduje? Výberová komisia. Počas toho, ako ste boli prednostkou Ústavu anatómie, museli ste sa vysporiadať aj s takými, povedzme, veľmi náročnými situáciami, ako bolo online vzdelávanie a COVID, ktorý nás postihol. Ako ste sa s tým vysporiadali? Čo ste vtedy robili a ako ste pristúpili k takejto krízovej situácii? Prechod na to distančné vzdelávanie bola pre nás všetkých obrovská výzva. Anatómia je podľa mňa vysoko praktický predmet a tu prítomnosť pitevní nič nenahradí. Preto sme hľadali nové alternatívy a spôsoby, ako by sme to pitevné prostredie priblížili študentom aj doma. Začali sme natáčať videá a takto sme sa snažili odovzdávať
vedomosti študentom a zároveň ich motivovať. A vtedy som si povedala, že ten náš anatomický tím, teda tím našich vysokoškolských učiteľov, je veľmi flexibilný a kreatívny a bola som na všetkých týchto našich učiteľov veľmi hrdá. A takou odmenou pre nás bolo zorganizovanie letnej školy, keď po tom covidovom období došlo k takému uvoľneniu tých opatrení a mohli sme zorganizovať júlovú a augustovú letnú školu anatómie a vtedy temer všetci študenti prvého ročníka sa tej letnej školy zúčastnili. Oni sa prvýkrát tam tí študenti stretli, pretože celý rok boli doma a proste sme boli na nich pyšní, lebo naozaj tú anatómiu ovládali. Vďaka aktivite všetkých učiteľov na našom ústave. Tak to bolo také zadosťučinenie pre nás všetkým, že to, čo sme robili počas toho covidu, nás tak spojilo, zjednotilo a mali sme z toho taký pozitívny feedback. A samozrejme posunulo nás to, pretože tieto videá sa používajú dodnes. No ako sa hovorí, všetko zlé je na niečo dobré. No a vďaka tomu sú úžasné videá, ktoré pomáhajú pri učení. Sami podľa mňa vieme obidvaja odporúčiť, že deň pred skúškou sú najlepšie. Hej, takto pred píchačkami si zopakovať, pozerať videá namiesto, neviem, Netflixu alebo hoci čoho. A študenti určite ocenili, že ste im proste vyšli v ústrety a oni proste to študent vycíti, že sa mu snaží daný učiteľ pomôcť čo najviac. No ale všetci, ktorí vás poznajú, vedia, že máte blízko ku študentom a podporujete ich v nápadoch a aktivitách. Čo vám dáva neustály kontakt so študentmi? No a kde beriete energiu a motiváciu? Kontakt so študentmi je pre mňa inšpirujúci. Mám rada ich nadšenie, nové nápady a ich energia mi dodáva ďalšiu motiváciu. Oni sú pre mňa motiváciou. A takisto vidieť tých študentov, ako sa rozvíjajú, učia sa a objavujú tú vlastnú cestu v medicíne, je najväčšia odmena a zdrojom energie pre mňa. Za posledné obdobie sa toho veľmi veľa zmenilo, mení a každý hľadá tú správnu cestu, tú možnosť, ako by sa to najlepšie mohlo chovať alebo odovzdávať sa tie informácie. My sme prvý ročník, ktorý si vyskúšal u nás na našej fakulte dvojsemestrálnu anatómiu. Čo vás podnietilo k tejto zmene? Tak cieľom prechodu trojsemestrálnej anatómie na tú dvojsemestrálnu bolo zintenzívniť tú výučbu. Ja si myslím, že tá dvojsemestrálna anatómia pre samotného študenta, aj keď je náročná, pretože prednášky sú 2-krát do týždňa, takisto sú 2-krát do týždňa praktické cvičenia, teda jedno je seminár, jedno je praktické cvičenie, ale ten kontakt toho študenta s anatómiou je o to intenzívnejší. A mám pocit, že sa viac aj učí a ako keby ho tá anatómia pohltí. A dôležité je aj to, že sa tu stratil ten fenomén leta, kedy vlastne po anatómii 2 človek, ktorý úspešne vykonal zápočtové testy, tak v polovičke mája skončil s tou anatómiou a fakticky až do polovičky septembra sa tej anatómie nedotkol a potom nastúpil do anatómie 3. Čiže stráca sa tu ten fenomén leta, čiže ja hovorím, že je to intenzívnejšie, náročnejšie, ale vy ste to zvládli na výbornú. Ja sa pamätám, keď sme prišli do auly a vy ste tam sedeli a ja som sa tak na vás pozerala a som si povedala, no tak vy budete tí prví, ktorí budete mať dvojsemestrálnu anatómiu. A opäť sme dostali od vás pozitívnu väzbu, lebo tu tými zápočtovými testami na tej anatómii ste prechádzali podľa mňa výborne. Ono možno je dobré, že sa trošku aj rozložil ten, povedzme, tlak, že neostala tá anatómia na zimu spolu s histológiou, ale človek sa mohol na ňu sústrediť v lete a mal taký jeden veľký cieľ, tá anatómia 2. Určite. Možno jediné čo som ja vtedy aj vnímal, bohužiaľ na tú neuroanatómiu, ktorá je v poslednej etape našeho anatomického bádania, je dosť málo času, ale zase viem a uvedomujem si možno aj s odstupom času, že ten prvák nemá asi šancu obsiahnuť tú neuroanatómiu v takom nejakom širšom ponímaní. Tak on s tou neuroanatómiou sa bude stretávať aj na fyziológii, aj na neurológii, tak myslím, že to všetko, keď sa spojí, tak tie
dôležité vedomosti z tej neuroanatómie určite každý študent bude mať. Je to síce beh, tá anatómia, povedzme si, že človek uteká, ale je to naozaj lepšie, lebo fakt, že ja si aj keď si pamätám, tak v tom prvom ročníku som fakt bol iba pohltený anatómiou. A kde tu ešte išla tá biofyzika, ale tá anatómia pohlcovala. Ostaňme na pozitívnej vlne. Skvelou zmenou je aj podpora rovesníckeho vzdelávania a participácia študentov na výučbe prostredníctvom demonštrátorov a lektorov z radu študentov. Je bežné, že sa študenti podieľajú na formovaní výučby? Tak na Ústave anatómie sa študenti podieľajú na samotnom vyučovacom procese. Teda študent, ktorý absolvoval skúšku z anatómie, môže v prípade záujmu, keď prejde takým mini výberovým konaním, zastávať post demonštrátora, ktorý som už vysvetľovala aj v minulom podcaste, že tento demonštrátor pomáha tomu učiteľovi na praktických cvičeniach demonštrovať tie anatomické štruktúry. Zároveň vysvetľuje rečou študenta nejaký anatomický problém svojim mladším kolegom a ten vysokoškolský učiteľ má tak čas venovať sa nejakým zložitejším témam, ktoré chce študentom vysvetliť. Využívajú študenti tieto možnosti? Áno, máme záujem zo strany študentov, sme tomu veľmi radi a boli by sme veľmi radi, keby z niektorých demonštrátorov potom nám ostali ako lektori. Nechceš sa podeliť, Jakub? Ja som súčasťou tohto, povedzme si, rovesníckeho vzdelávania a je to veľmi obohacujúce, za čo som veľmi vďačný, že Ústav anatómie aj vy, pani prodekanka, ste ma oslovili vtedy, keď ste začínali s týmto projektom. Tiež som bol taký trošku, že do čoho idem, čo to bude pre mňa ja. Môjim plánom B bolo byť učiteľ, takže mňa to vždycky bavilo vysvetľovať a veľmi rád. Ja sa tak učím napríklad, že vysvetľujem, aj moja mamka chudníka má čo robiť, lebo väčšina skúšok som zvládol, takže vysvetľujem im aj farmačku teraz. Oni mali dosť ťažkú dávku liekov, keď to všetko povysvetľujem. A má to veľký prínos pre toho študenta, takže možno aj vám, ktorí možno o tom neviete, že sa niečo takéto dá. Dá to človeku schopnosť vystupovať, prezentovať sa, podať tú látku nejak inak a možno aj hľadať tie cesty, ako to správne podať tým druhým študentom. A za druhé, človek si to zopakuje a teraz v tých klinických predmetoch to veľmi cítim, hlavne keď sme mali brušnú chirurgiu, hrudnú chirurgiu. Ja nepotrebujem otvoriť atlas, ja zavriem oči a viem, čo kde sa nachádza. Takže ono to veľmi pomôže potom v takom aj vnímaní alebo rozmýšľaní toho študenta. Teda, Jakub, môžeme povedať, že študent je tak aktívnym tvorcom svojho vzdelávania? Áno. A nie len pasívnym príjimačom, mohli by sme povedať, informácií. Áno, určite. Samotný ústav anatómie ale nezastrešuje len anatómiu 1 a anatómiu 2, o ktorej sme sa doteraz rozprávali, ale radu aj iných, či už povedzme tých predklinických, ale aj potom už tých klinickejších predmetov. Čo všetko sa toho spadá? Tak máte pravdu, teda okrem tých povinne voliteľných predmetov anatómie 1 a anatómie 2 učíme aj tzv. Výberové predmety a sú to výberové predmety anatomická pitva 1, anatomická pitva 2 a sú to predmety, ktoré sú určené pre študentov 2. a 3. ročníka. Títo študenti prichádzajú na praktické cvičenia, kde sa podieľajú na príprave kadáverov a materiálov, ktoré potom potrebujeme alebo používame vo výučbe. A tak majú možnosť sa naučiť aj niektoré zručnosti, teda prácu so skalpelom a pinzetou, ale taktiež majú možnosť si zopakovať niektoré štruktúry z anatómie. A tiež vlastne pocítia, tak ako ste spomínal, že tá anatómia nie je len nejaký stresujúci predmet, lebo pri tej pitve človek naozaj tak, bude to znieť trošku zvláštne, ale relaxuje. Ďalšie predmety, ktoré máme, tak to je ultrasonografická anatómia. Je to predmet, ktorý stále som sa pohrávala o niekoľko rokov s touto myšlienkou, pretože anatómia má veľmi blízko k zobrazovacím metodám a pri návšteve Izraela, teda lekárskej fakulty v Tel Avive, som videla, že anatómiu tam učia aj spolu s ultrazvukom, tak chcela som to priniesť aj tu k nám. Bola to dlhá cesta. Je to dlhá cesta, je to asi 9 rokov,
Tak potom sme napísali vlastne grant, vydali sme nejaké učebnice, teda ultrasonografickú anatómiu 1 a za ďalšie na náš ústav prišiel jeden kolega, ktorý predtým pracoval na radiológii a tento predmet sme mohli vlastne už pod jeho záštitou veľmi rozvíjať. Tak som veľmi rada, že dávame tu možnosť študentom aj pohľadu na ľudské telo práve aj cez tú ultrazvukovú sondu. My naozaj nebudeme robiť nejaké diagnózy, my ich naučíme len naozaj základné vyšetrenia a čo sondou môžeme pozrieť. A tu možno prinesiem aj nejakú takú pikošku. Nie je to len pre študentov, ale dokonca sa na ústav anatómie prišli učiť aj doktori, všeobecní doktori. Za akým účelom prišli, alebo prečo sa prišli ku vám učiť? Pretože aj všeobecný lekár má možnosť robiť také prvé vyšetrenie, ktorému vie odhaliť nejakú diagnózu a toho pacienta potom vie správne nasmerovať. Čiže tiež sa prišli učiť základom ultrasonografie. Boli to moji rovesníci, pretože za našich čias našim nástrojom pre vyšetrenie pacienta bol len fonendoskop, ale v súčasnosti si myslím, že sa stáva aj tou základnou vyšetrovacou metódou aj ten samotný ultrazvuk. Ďalším výberovým predmetom, ktorý učíme na ústave anatómie, je to klinická anatómia. Asi som to nesprávne nazvala, že učíme. A na jeho výučbe sa podieľajú vysokoškolskí učitelia z klinických pracovisk našej lekárskej fakulty a oni si pripravia také zaujímavé prednášky pre študentov. A je to také obojstranné, lebo nás teší, že sa tí klinici späť vracajú na ústav anatómie a máme spolu s nimi také prepojenie. Okrem výberových predmetov majú veľký úspech aj aktivity mimo semestra, ako je napríklad pitevný týždeň. Priblížili by ste nám, čo všetko študent počas celého týždňa môže robiť, čo vidí a s čím všetkým sa stretne? No a pre koho je tento týždeň určený? Tak pitevný týždeň už organizujeme po 7 krát, ak sa nemýlim. Tento pitevný týždeň stále máme posledný týždeň skúškového obdobia v zimnom semestri, a zvyčajne posledný týždeň alebo prvý júlový týždeň, teda buď posledný týždeň skúškového obdobia letného semestra alebo až po ukončení toho skúškového obdobia v letnom semestri. Prichádzajú na ňo študenti, nielen študenti prvých ročníkov, sú to zvyčajne študenti aj druhých a tretích ročníkov. Občas zavíta k nám aj nejaký štvrták, alebo prichádzajú potom piatáci, ktorí prichádzajú na pitevný týždeň, ktorí sa prihlásili na písanie samotnej diplomovej práce a tá práca vlastne obnáša aj nejakú pitvu. Takže aj títo študenti sa môžu zaradiť na tento pitevný týždeň. Aby som to vysvetlila, my takisto počas semestra sa snažíme, keďže vlastne výučba anatómie prebieha takže máme ako keby dva typy kadáverov. Jeden kadáver je demonštračný, kde demonštrujeme tie anatomické štruktúry a druhý ten kadáver by som mohla nazvať, že je ten pitevný kadáver, na ktorom robíme tieto pitvy. Robíme to priebežne počas semestra, ale úplne do konca to nestíhame. Tak práve tí študenti, ktorí prichádzajú cez ten pitevný týždeň, nám pomôžu dopreparovať štruktúry, ktoré sme nestihli počas semestra. A je to potom výborné, keď ten kadáver je vypitvaný a môžeme ho použiť ten ďalší rok na výučbu ako demonštračný kadáver. Vážim si všetkých študentov, ktorí k nám prídu a podieľajú sa na príprave tohto materiálu. Pani prodekanka, keď sme vás v úvode predstavovali, mali sme to úvodné slovko, tak sme tam spomenuli viacero titulov a postov, ktoré zastávate. Okrem toho všetkého, čo sme spomenuli, zastávate aj post prodekanky. Čo si môžeme my ako študenti predstaviť pod takou pozíciou a čo všetko je náplne takej tej práce prodekanky? Práca každého prodekana je veľmi rôznorodá a čo sa týka pedagogických prodekanov, tak ich úlohou je koordinovať výučbu, podporovať pedagógov a hlavne študentov. Tiež je to plánovanie istých aktivít a projektov a tiež tu spadá aj samotná reprezentácia fakulty na vonok. Čiže môžem povedať, že je to taká kombinácia aj administratívnej práce, je tam určite rozhodovanie a podpora celého vlastne tímu, aby
fungovalo všetko hladko. Určite sa snažím byť akýmsi prepojením medzi potrebami študentov a chodom fakulty, aby tí študenti mali čo najlepšie podmienky na to štúdium a na sebarozvoj. A môžem sa opýtať, akým spôsobom sa vyberajú prodekani a kto ich určuje? Tak po voľbe dekana, pán dekan si vyberá svojich prodekanov a oslovuje ich. Keď mňa pán dekan oslovil, bola to pre mňa veľká česť. Trošku to zrýchlíme. Pripravili sme si náš obľúbený segment a to sú rýchle otázky. Vašou úlohou bude odpovedať len áno alebo nie. Niektorým sa ešte vrátime a viac si ich rozoberieme do detailov. Ste pripravená? Áno. Je anatómia naozaj najväčší strašiak prvého ročníka? Áno. Zmenil sa váš vzťah k anatómii za posledných 10 rokov? Nie. Viete už v prvom ročníku odhadnúť, ktorý zo študentov štúdium zvládne? Áno. Je motivácia študenta dôležitejšia ako talent? Určite áno. Prichádzajú prváci podľa vás s takými rúžovými okuliarmi a potom narazia na realitu vysokej školy? Mnohí áno. Prekvapí vás ešte niečo stále aj po tých rokoch na prvákoch? Určite áno. Ak by ste si mali vybrať svoju cestu ešte raz, vybrali by ste si medicínu znovu? Áno. Týmto sme ukončili segment rýchlych otázok a prechádzame na... Novinky a budúcnosť. Ja by som sa ešte aj tak na začiatku tohto segmentu vrátil k otázke. Na základe čoho viete určiť, alebo to odhadnete, že ten prvák zvládne to štúdium medicíny v tom prvom ročníku? Tak vidíte jeho takú zanietenosť a keď máte toho študenta na praktickom cvičení, tak vidíte, ako sa z dňa na deň pripravuje, pretože keďže oni majú cvičenia 2-krát do týždňa, niektoré skupiny naozaj majú v útorok a potom v stredu, tak viete to odhadnúť. Určite to viete odhadnúť. Pokračujeme v novinkách a budúcnosti. A plánujete aj naďalej nejaké veľké zmeny, čo sa týka výučby? Napríklad vrátiť tú dvojsemestrálnu anatómiu späť k trojsemestrálnej, alebo zvýšiť počet hodín vyučovaných pomocou AI či virtuálnych pomôcok? Či to som si už veľmi uletel do nejakej svojej fantázii? Tak určite v blízkej budúcnosti nechystáme žiadne veľké zmeny. Dvojsemestrálna anatómia ostane dvojsemestrálnou anatómiou. A čo sa týka zvyšovaniu počtu hodín AI, dáme tomu čas a priestor a budúcnosť ukáže. Ja som sa dočítala, teda dúfam, že mám správne informácie, že zastávate aj post prezidentky Slovenskej anatomickej spoločnosti. Čím žije anatómia na Slovensku práve teraz? Aké sú trendy a či sa líšime od okolitých krajín? Áno, zastávam post prezidentky Slovenskej anatomickej spoločnosti. Anatómia na Slovensku žije predovšetkým výučbou, výskumom a odbornými podujatiami, kde sa stretávame morfológovia, ale aj študenti z rôznych univerzít. V porovnaní s okolitými krajinami je naše prostredie o mnoho menšie, ale aj veľmi dynamické. Snažíme sa udržiavať vysoké odborné štandardy a zároveň podporovať medzinárodnú spoluprácu a tiež výmenu skúseností. Keďže máte taký všeobecný prehľad, viete si predstaviť, že by mohlo byť niečo lepšie v rámci anatómie 1 a anatómie 2 na našej fakulte? Či tam vidíte priestor na zlepšenie? Tak vždy je priestor na zlepšenie. Napríklad na lepšie prepojenie teórie s praxou by mohlo byť intenzívnejšie, aby študenti lepšie videli súvislosti. Šťastie sa nám to darí už v spomínanom predmete, výberovom predmete klinická anatómia a uvidíme, ako to bude ďalej. Pani prodekanka, tak ako aj ste spomínali, že výučba u nás prebieha nielen v slovenskom jazyku, ale aj v anglickom jazyku pre zahraničných študentov, tak zahraniční študenti majú povedzme nejakú tú výhodu. A to je to, že majú dostupnejšiu literatúru, väčšie množstvo či už kníh, ale aj videí naučných, ale predsa len dosť veľkú bariéru tvorí ten jazyk a cudzé prostredie, v ktorom sa úplne prvýkrát nachádzajú. Ako by ste vedeli možno porovnať? Alebo v čom sú odlišní tí zahraniční študenti aj pri štúdiu tej anatómie? Tak problémom pre zahraničných študentov je hlavne problém ten, že musia často prijať, tak ako slovenskí študenti, veľký objem informácií, a ideme na tej anatómii pomerne rýchlo. Za mňa každý zahraničný študent, ktorý je prijatý na našu lekárskú fakultu, by mal prísť pred začiatkom semestra aspoň mesiac, aby mal časť na takú adaptáciu
na nové prostredie a takisto, aby si aj osvojil nejaké pravidlá, alebo nie pravidlá, aby sa udomácnil v tom prostredí, v ktorom sa bude nachádzať, pretože naozaj oni prichádzajú z krajín, kde ich rodným jazykom nie je angličtina, prichádzajú k nám na Slovensko, kde všetci okolo nich hovoria po slovensky a študujú oni po anglicky. A pre mnohých z nich tá angličtina je naozaj cudzím jazykom. U nich je podľa mňa, viete, že oni prichádzajú tesne, viete, týždeň pred začiatkom semestra. On keď prichádza z tej inej krajiny, v každej krajine sú iné zvyky. Teraz nebudem rozprávať, že Gréci stavajú o 10:00. Proste už nemáme teraz tých gréckych študentov, viete. To je každá vlastne tá krajina, každý má nejaký nuance a vlastne on keď niekde príde, keď príde mesiac predtým a začne sa adaptovať vlastne, viete, musí si zabezpečiť nejaké bývanie, zistiť, kde je knižnica, vybaví si lekára, ide na tú políciu, všetko má v takom predstihu a potom sa on už môže venovať tomu štúdiu. A teraz oni prídu, vybavujú si ubytovanie, literatúru, teraz nevedia vlastne ani, kde je fakulta, ústav anatómie, všetko je na nich veľa toho. Ja ani nechcem obraňovať, ale ja hovorím, že ak by prichádzali vlastne skôr, aby mali čas takej adaptácie. Predsa vlastne, hej, my prídeme študovať, ak by som bola z Michaloviec, tak prichádzam z Michaloviec do Košic. Tak to je vzdialenosť 80 alebo koľkých kilometrov, lenže oni prichádzajú, kde je tá vzdialenosť 1000 a viac kilometrov. Čiže toto je podľa mňa. A oni vlastne nenasadnú do toho správneho vláku, lebo oni to zmeškajú. Takisto ste spomínali, že majú k dispozícii množstvo anglických učebníc, videí, online materiálov, však podľa mňa najväčšiu podporu im poskytuje otvorenosť nášho ústavu a možnosť takisto prakticky sa venovať aj danej problematike aj po vyučovaní v rámci samoštúdia. Ja by som sa opýtal možno tak pred koncom na takú inú nôtu. Predsa len byť prednostkou ústavu, zároveň prodekánkou, popri tom ešte predsedkyňou alebo prezidentkou anatomickej spoločnosti na Slovensku. Akým spôsobom si vetráte hlavu alebo oddychujete? Vetrám si hlavu. Áno, vetrám si hlavu. Som veľmi rada, že tento rok v septembri bola otvorená naša košická plaváreň, čiže je to Národné olympijské centrum sa to volá. Tak za to som veľmi vďačná, lebo ako som už spomínala, raz za týždeň ako navštívim tú plaváreň, zaplávam si ten svoj kilometrik a odchádzam z nej. Takisto snažím sa, aj keď teraz to trošku pokulhávalo, aspoň raz za týždeň si ísť zacvičiť. A prešla som už z takých tých dynamických cvičení na také trošku také balančné a silové cvičenia. Čiže to sa snažím akože robiť. Ak nie, tak aspoň doma pred telkou si na YouTube nájdem nejaké silové cvičenie pre ženy a cvičím doma. To je pekné, že popri tom všetkom, a máte na to čas? Popri tom všetkom? Občas sa nájde. Či je to o tom, že si ten čas asi človek vyčlení? Musí si každý človek nájsť čas vyvetrať si hlavu. No lebo keď je toho veľa, tak a potom už ho to zomelie. Presne tak, že či sa ti to páči, či nie, proste musíš si tam dať tú pauzičku, že teraz si idem vyvetrať hlavu. Áno. Lebo príde bod, kedy ťa tá hlava stopne. A potom hovoríme o burnout syndrome. Tak ako je to s mobilom. Aj mobil sa raz vybije a treba ho nabiť. Čiže treba si ten čas vlastne urobiť na to nabitie. Aké predpoklady by mal mať študent, ktorý prichádza na medicínu? Študent, ktorý prichádza na medicínu, by mal byť predovšetkým vytrvalý, mal mať chuť a najmä vôľu učiť sa. A dôležité je takisto aj schopnosť pracovať pod tlakom, disciplína a ochota porozumieť veciam do hĺbky a nielen si ich zapamätať. A samozrejme takisto empatia a záujem pomáhať iným ľuďom. Moja mamka ešte stále hovorí, že proste to musí mať človek rád, že musí sa to učiť s láskou, lebo keď sa to bude učiť tak, že bude trucovať cesto, takže ono to proste nepôjde. Presne tak. Tak jak Jakub, vy ste hovorili, že vlastne sa tu cítite tak ako ryba vo vode, to mi už dneska povedal tiež jeden študent, že sa cíti na lekárskej fakulte veľmi dobre, že je to správne miesto, kde chcel stále byť. A keď má tento pocit, tak si myslím, že to aj učenie ide veľmi ľahko. Ako nie, že veľmi, že úplne ľahko, lebo zdolanie každej skúšky vyžaduje vlastne to štúdium. Aj bežec, ktorý beží maratón, on nejde len na ten maratón, len na ten jeden beh, ale on sa na to pripravuje, na to trénuje a takisto je to aj so štúdiom medicíny. Ak chcete absolvovať nejakú skúšku, musíte sa na ňu pripravovať a vtedy tú skúšku aj zvládnete. Ako nič nie je zadarmo. Je to tak.
Ja by som možno nadviazal na to, že pravali sme sa o tom aj s Danielkou. Myslím, že je to len o tom, nebrať to ako nejaké bremeno, že ja musím zvládnuť tie predmety, ale brať to ako príležitosť, že prostredníctvom tých predmetov sa môžeme niečo naučiť. A zobrať si z každého to svoje, čo nám potom v živote niečo dá. A pekným príkladom sú toho prednášky, kedy byť prítomný na tých prednáškach je viac menej, nemalo by to byť ako niečo, že keď máte 100% povinnosť, tak nemalo by to byť ako brať ako Ježiš, ja tu musím byť. Ale prídem a zoberiem si niečo. Alebo ten prednášajúci prišiel a venoval mi ten svoj čas tomu, aby odovzdal tú svoju nejakú látku, myšlienku alebo niečo také posolstvo mne ako študentovi. Presne to také zmenenie zmýšľania. Nebrať to ako celé povinnosť, ale ako možnosť. Byť vďačný za to, že robíme, čo nám dáva zmysel. Tak sme to Pekné ukončili ste to povedali. pekne a keby sme mali povedať pár slov na záver, odkázať niečo našim terajším alebo budúcim medikom, čo by to bolo, pani prodekanka? Študenti, buďte zvedaví, dávajte otázky a učte sa nielen pre skúšky, ale hlavne pre seba a pre svojich budúcich pacientov. Medicína je určite náročná cesta, ale každý krok, každá hodina teórie a praxe sa vám určite vráti nielen vedomosťami a praktickými zručnosťami, ale hlavne schopnosťou pomáhať iným ľuďom. Ďakujeme pani prodekánka veľmi pekne za váš čas, ktorý ste nám teraz venovali, za cenné informácie a verím, že sme sa nepočuli naposledy. Všetko dobré vám prajeme. No a vám, milí poslucháči, ďakujeme, že ste si to vypočuli až sem. Ak sa vám podcast páči, pomôžte nám sa dostať aj k vašim kamarátom a nezabudnite nás sledovať na Instagrame. Ďakujeme ešte raz. Ďakujem aj ja za skvelú atmosféru v tomto štúdiu. Ďakujeme. A do počutia.